Ja už to budem rozmýšľať, jak začať to bolo, akože to sa zestriha, ale... Dobre, keď sa chceme dať na YouTube, tak by sme měli asi začať tým, že pri nejakém videu vás nich vítáme, ne? Jo. Ja som ožratý, A ja sa budem smieť. ja. Ne, úvod musí byť proste, že Brutus. Ale tak keď to chceme dať na YouTube, tak podľa mňa... Ja nevím. Je to teda Real Talk? Hodne real talk. Si robíš prdel. Ja nevím, či načuje, alebo ne. Ja jej volám. Počkaj, na mne volá, alebo ja jej volám? Dáme intro. Jo. Ahoj! Dobre, 3, 4. Ahojte. Ahojte. Vítam vás pri našom novém videu, co bude teda Real Talk s nama. A dnešná téma je drogy. A alkohol. To je nám veľmi blízka téma podľa mňa, keďže sme obidva takí, že party ľudia. Presne. A žijeme tým, že vlastne pijeme. A zabávame sa. A zabávame sa. Tak sme sa rozhodli, že túto tému dáme jak prvú. Poďme na to, pustme sa do toho. Poďme sa povyprávať. Neberte prosím toto video, akože vám podnecujem nejaký názor svoj alebo niečo, že vás presvedčujem o mojej pravde. Je to iba moja skúsenosť, jej skúsenosť, proste není to nic, co by ste měli brať jak svoj vlastný názor, môžete si na toto video utvoriť vlastný názor, je mi to uprdele. Proste, ale hlavne to neberte jak nejakú motiváciu do života, lebo to fakt není dobré. Ne. Takže pustíme sa do videa. Ale dobre, intro máme. Aj my to ostatné máme, to zestriháme presne. Bola 300 hodín a on mne nezbíha. Posunúť ešte? Doľava? Jakože, ne, myslím akože v tém stojí. Jo, posuň to. Lepiej som ešte, ja sa bojím. Moja otázka je, jaké drogy si za svoj život vyskúšal? Takže marihuana, to je prvá. Měl jsem extázu. A asi taká, že najvíc akože spoločnosťou zle braná bylo piko. Aha, dobre. Jak si sa cítil? Akože pri braní týchto drog. Marihuana je podľa mňa droga, ktorá by sa neměla brať jak droga. Lebo ja si myslím, že to je také strašne rešené. Ale myslím si, že marihuana je o hodne lepšie než alkoholu pri mne. Lebo keď môžem vyprávať za sebe, tak mi až tak nejebe v hlave, jak z alkoholu. Ja. Že v alkoholi proste keby nevnímam ty situácie, ktoré robím. A často robím akože zlé veci. Let's be real. Proste je to real talk, let's be real. Proste robím pičoviny, keď som namrdaný. Všelico zlé som spravil už. Tak. A reálne, keď som mal trávu, akože... Ja som mal trávu aj s alkoholom, aj bez alkoholu, takže opíšem tu bez alkoholu a potom s tým alkoholem. A myslím si, že hlavný problém tam byl ten alkohol, keď som si to dal s tým spolu. Že si to zmiešal. No keď som mal trávu bez alkoholu, to byl teda... Moja prvá skúsenosť byl kýbl. A akože... Dobre, mrdalo mi celkem na hlavu, áno. Ale nebylo to také zase vážné, že by akože som potreboval od niekoho akože pomôcť a také ty sračky. Ono bylo to, že v pohode, ale jebalo mi trošku cez tú hlavu. Ale keď som měl joint a pili sme do toho, tak to bylo proste také, že ten alkohol tam hlavne hral tú proste úlohu, že z toho alkoholu mi bylo tak proste tak zle a z tej trávy mi bylo dobre, čiže tam proste sa tí dve cesty proste byli. Áno. A nešlo cez to nic. Ani za tú prdel proste mi nešlo prejsť tie dve cesty. A ono sa to nejak tak keby proste spojilo. A som sa proste doplul a bylo mi zle, akurát. Ale to len kvôli tým, že stojí akože... Ale reálne, takto. Dokopy. Ja beriem alkohol akože v pohode. Keď to je z míru, ale ja nepijem alkohol z míru, takže akože nevybrám za sebe. Áno. Ale keď to robia druhí ľudia z míru, je to fajn. Ja to z míru nerobím, sorry, je to real talk, priznám sa. Dobre, myslíš si, že alkohol je droga? Určite. Alkohol je droga podľa mňa vtedy, to máš jak cigy, áno? Že proste
beriem to z môjho uhlu pohľadu. Ja alkohol nepotrebujem napríklad, že keď Jak by to vysvetlil do piče proste, nejde mi to teraz vysvetliť. Takto, cigarety potrebujem ke každodennému životu, ale potrebujem ich proste keď som v práci, potrebujem ich keď som doma, keďže fajčím ajkos, fajčím ho v izbie, potrebujem to proste keď kam idem, potrebujem cigy. Alkohol nepotrebujem až tak moc. Potrebujem ho iba vtedy, keď som s kamarádama, príležitostne, vtedy sa vypijem, ale keď proste sú ľudia, ktorí ho potrebujú aj v tých bežných veciach, že ti to až zasahuje do toho osobného života, tak podľa mňa vtedy to je hrozné. Alkohol je droga, podľa mňa. A všetko je treba brať z míru, aj tú marihuanu. Akože je v pohode, keď si niekto zahulí raz za čas, ale není v pohode, podľa mňa, keď niekto hulí každý deň. To proste není v pohode. A ja si myslím. Otázka na teba. Áno. Jaký najhorší zážitek si zažila buď na droge, alebo alkoholu? Alebo na jakékoľvek omenej látke? No, to je dosť ťažká otázka. Nemal som akože také drogy, že by som zažila hrozný zážitek, ale na alkohol áno. Proste, keď sa tak opiješ, že... Ináč máme na piču svetlo. Myslíš? Je to žlté.